Slovensko zažilo nejrozsáhlejší útok počítačových pirátů, takzvaných hackerů ve svých dějinách. Napadena byla internetová síť slovenských telekomunikací a hackři do ní měli několik týdnů volný přístup. Kontrolovat mohli elektronickou poštu lidí i firem a například i korespondenci mezi bankami a klienty. Zarážející je, že se telekomunikační společnost dosud ani neobrátila na policii. Ľudia, ktorí sa do systému nabúrali, mohli celkom pokojne sledovať korešpondenciu veľkých firiem, bank, ba dokonca i niektorých vládnych inštitúcií. Mohli im v princípe čítať elektronickú poštu, pozerať, na ktoré stránky chodia, ktoré stránky si prehliadajú. Ten útok bol dlhodobý. Zhruba 3/4 roka tam mali tí ľudia pod kontrolou množstvo týchto zariadení. Hackeri napríklad zverejnili databázu pevných telefónnych liniek v takej podobe, aká sa verejne vôbec nepoužíva a majú ju k dispozícii len Slovenské telekomunikácie. Čo si o tom myslíte? No tak nemalo by to byť. Je však možné, že počítačoví piráti v skutočnosti len chceli ukázať, že dáta nie sú v sieti telekomunikácií dostatočne chránené. Ich hlavný odkaz znel: ak by sme chceli, tak to dokážeme. Mohli tým prístupom tej siete dostať sa aj k nejakým e-mailom alebo informáciám vládnych organizácií. Je však zarážajúce, že Slovenské telekomunikácie k celému prípadu zatiaľ odmietajú zverejniť akékoľvek informácie. Eugen Korda, Televízia Nova Bratislava.